Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem. Dobrý večer, Adrián. Dobrý večer, Andrej. Ďakujem, že si znovu našiel čas na sľúbené pokračovanie o spiritualite, tentokrát o technikách spirituality. Bol by som rád, keby si začal ty s nejakými technikami, ktoré kresťanstvo ponúka v oblasti spirituality. Potom by som začal hovoriť ja o technikách, ktoré sa používajú v zene. Môžem teda trochu spomenúť aj nejaké buddhistické tradičné techniky, ale keďže som zenový mních, tak je logické, aby som hovoril o tých zenových. Zopakujem otázku, alebo teda tému z minula. Povedali sme si niečo o spiritualite ako takej a mňa by teda zaujímalo, aké techniky ponúka kresťanstvo v tej oblasti kontemplácie alebo spirituality už konkrétne. Myslím tým naozaj akože popis ten fyzický, nie ten filozofický, ale technicky, ak sledovníci, či už laickí, alebo kňazi, mnísi, vykonávajú preto spirituálne žitie. Dobre. Ďakujem za otázku. Myslím, že napriek tomu, že poviem neskôr aj tak veľmi konkrétne o istých spôsoboch, tak to trochu uvediem do kontextu. V podstate, keď chceme hovoriť o takom spôsobe, ktorý je buddhizmu asi najbližší z kresťanstva, tak treba hovoriť o kontemplatívnej modlitbe. No a modlitba sama má mnoho spôsobov, napríklad gregoriánsky chorál je taká známa rozšírená vec, napokon aj buddhisti majú rôzne spôsoby spevov. Potom je teda taká modlitba recitovaná, spoločná, keď sa modlia viacerí, to býva také najčastejšie v kláštoroch, ale aj ľudia sa takto môžu modliť. Keď je človek sám, tak možno vtedy prichádza do úvahy modlitba mentálna, teda že človek môže v mysli sa, môžeme tak povedať, rozprávať s Bohom. No a to, čo má asi najbližšie, tak to sú nejaké formy teda tej kontemplatívnej modlitby alebo meditácie. Niektorí tie pojmy aj rozlišujú, niektorí nie až tak veľmi. A treba tiež povedať vlastne, že v príbehu dejín nebolo to tak špecifikované, ako to býva v buddhizme, že by boli nejaké veľmi konkrétne návody. Predpokladalo sa najmä to, a to bolo tak, by som povedal, v dejinách najmä teda tej kontemplatívnej modlitby najčastejšie, že tí, ktorí čítajú posvetné texty, Bibliu, tak keď s tým zostanú dlhší čas, tak najprv čítajú text, potom a pritom vlastne sa zamerajú na niečo, čo ich prekračuje, vnímajú s takou úctou, že ten text ich môže premeniť, otvárajú sa tomu, vkladajú do toho aj seba, môžeme tak povedať, svoj život a to, čo prežívajú cez tie príbehy, ktoré tam sú, napríklad, ja neviem, o milosrdnom otcovi a podobne. No a potom postupne, keď sa tak akoby vnútro človeka nasíti, tak zostáva človek po tom všetkom tichu. A to sa tradične teda volalo aj taká kontemplatívna časť modlitby. A to vlastne znamenalo, že človek už potom ani nič nečíta, ani nerozmýšľa, ani nevykonáva niečo iné, ale na druhej strane nie je ani nečinný, ani roztržitý. No a ja budem dnes hovoriť o takom spôsobe, ktorý nie je ani nejako špecificky dominikánsky, nie je ani špecificky z nejakej inej rehole, ale je to taká moderná odpoveď na takú potrebu, že
niekedy v druhej polovici 20. storočia veľa mladých ľudí v rôznych častiach sveta túžilo potom, bez toho, aby museli ísť do kláštora, tak hľadať spôsob, že ako sa stíšiť a ako s tým tichom pracovať. Minimálne od stredoveku je rozšírené okrem tej všeobecnej kontemplatívnej modlitby adorácia pred sviatosťou v kostoloch, kde ľudia sú ticho, polhodinku, hodinku, celonočná adorácia. No ale vlastne až táto potreba vyvolala odpoveď, kde realizovali to potom teda americkí trapisti od 60. rokov, ktorí pozbierali jednak svoju vlastnú skúsenosť benediktínsku a potom aj, povedal by som, spisy od najstarších čias, povedzme z tých starých, Jan Kasian, Evagrius zo stredoveku, aj Tomáš Akvinský, karmelitánska spiritualita, Jan od Kríža, Terezia z Avily, až po súčasnosť Thomas Merton. No a snažili sa z toho vytvoriť taký metodický, tak trochu návod, by som povedal. No ale pri modlitbe je to také ošemetné, alebo pri meditácii, pretože nie je to ani celkom ľudský výkon a na druhej strane nie je to ani tak, že by človek v tom bol akoby odrezaný od svojej vôle. Čiže je to také zvláštne spojenie toho, že my robíme zo svojej strany niečo, čo sa učíme, ale s dôverou, že z druhej strany k nám prichádza viac. No a teraz môžem aspoň základné prvky povedať a potom ich môžem trošku rozviesť. Tak tá modlitba súhlasu teda vznikla niekedy v 60. rokoch 20. storočia, ako som vravel, v prostredí teda amerických trapistov. Thomas Keating bol taká vedúca postava, ale okrem neho aj ďalší, Basil Pennington. Ich knihy teraz vychádzajú v češtine. Od Keatinga vyšla teraz aj v slovenčine tohto roku. Kapucíni vydali knihu. No a ten stručný návod, ktorý poviem na začiatok a potom to môžem rozvíjať a môžeme to aj porovnávať, tak vyzerá veľmi jednoducho. Ten návod vyzerá takto. Vyberte si posvetné slovo ako znamenie vášho úmyslu súhlasiť s Božou prítomnosťou a Božím pôsobením vo vašom vnútri. Nejaké jednoduché slovo, môže to byť slovo amen, svetlo, Boh a podobne. Druhý bod, sedte s vyrovnaným chrbtom, zatvorte oči a prostredníctvom posvetného slova vstúpte do ticha Božej prítomnosti vo vašom vnútri. Tretí bod, keď si všimnete myšlienky, alebo sa otvárate tichu, ale teda tie myšlienky skoro isto prídu, vráťte sa čo najjemnejšie k posvetnému slovu a teda znovu do ticha. Odporúča sa aspoň 20 minút a posledný štvrtý bod je na konci vyhradeného času na tento typ modlitby zostaňte ešte asi minútu ticho so zatvorenými očami a potom sa vráťte do prítomnosti. Takže z tohto hľadiska, keď by sme sa pozreli na človeka zvonku, tak by sme videli postavu, ako som ja, ako sme nedávno spolu sedeli, ktorá môže sedieť na stoličke, na kľakátku, v lotosovom sede, ale teda s vyrovnaným chrbtom, podľa možnosti, ak teda človek nemá nejakú chorobu alebo niečo. Vlastne sedí v tichu s zatvorenými očami a tá práca sa deje vo vnútri s pozornosťou. A je to zvláštny typ práce, je to vlastne receptívny prístup, ktorý znamená, že ja som aktívny preto, aby som bol vo všetkom, čo by som ja chcel, pasívny a teda otvorený a prijímajúci. Takže to tak na začiatok. Teraz môžeš teda ty povedať a potom môžeme skúsiť porovnať a ísť do hĺbky k jednotlivým tým bodom, ale teda tým, ktoré som ja vravel, alebo tým, ktoré budeš ty hovoriť, že čo s tým tichom. Lebo aj nedávno sme takto sedeli spolu a navonok teda
keď sa niekto pozrie len zvonku, tak vidí rovnako sediacich ľudí. Tak Zen je tradícia, ktorá vznikla okolo roku, myslím, že 600, keď Bodhidharma prišiel do Číny v oblasti Shaolin, učil mníchov, tamojších buddhistických mníchov sedieť v tichu s vyrovnanou chrbticou v meditačnej polohe, tak ako poznáte sochy Budhu, ako sedí so skríženými nohami, vyrovnanou chrbticou pozerá pred seba. Tak toto sa snažil tých mníchov naučiť, avšak boli na tom veľmi fyzicky biedne, tak ich naučil aj také cvičenia na posilnenie práve tých chrbtových svalov a celého tela, čo sa neskôr z toho vyvinul Qigong, Tai Chi a tieto techniky Kung Fu. No a Bodhidharma videl, že sú slabí, tak teda ich učil aj tieto techniky, ale jeho prvotná myšlienka bola teda, aby sedeli v zazene. Zazen je už japonské slovo, toto sa odohrávalo v Číne. Ako sa tá technika sedenia vtedy volala, to netuším, ale Zenu sa hovorilo Chan v Číne a keďže on bol Ind, tak vtedy to bola ešte Dahayana. A tá technika je vlastne o tom, my to teda voláme set budhu, aby sme nepoužívali to japonské slovo zazen. A set budhu je o tom, že sa sedí so skríženými nohami, niekedy v plnom lotose, niekedy v polovičnom lotose alebo štvrtinovom lotose. Kto nemôže, tak môže sedieť aj na stoličke alebo na niečom, čo sa podobá na stoličku. A má vyrovnaný chrbát, oči sú ale otvorené. Sú otvorené preto, aby človek nezaspával, aby nešiel do predstav. Má vyrovnanú chrbticu, to znamená, že tým, že sedí na poduške, má zdvihnutý zadok nad kolenami, takže kolena sú na zemi, kolena a zadok tvoria trojuholník. Tým je taká vynikajúca stabilita na dlhé sedenie. Podsadený zadok spôsobuje, že je vyrovnaná aj spodná časť chrbtice, potom klasicky je vyrovnaná chrbtica, tá stredová, a krčná chrbtica sa vyrovná tak, že sa zatiahne brada, zatiahne sa čelo a temeno sa ťahá hore. Toto je veľmi dôležité udržať túto pozíciu, čo sa veľa ľuďom nemoc páči, že musia dodržať nejakú pozíciu. Ale dôležité je to preto, že pri tejto polohe sa uvoľní dých, uvoľnia sa vnútorné orgány, telo je úplne symetrické na obe strany, doľava doprava, takže mozgové hemisféry nemusia, ako keby, keď to poviem tak ľudovo, že prepočítavať jednotlivé strany, človek je úplne vyrovnaný. Tým, že sa temeno ťahá hore, tak chrbtica je vyrovnaná a je aktívne vyrovnaná. To znamená, že tie všetky nervy okolo chrbtice sú aktivované a to vlastne uvoľňuje alebo aktivuje aj všetku takú tú kontrolu nad vnútornými orgánmi celého tela. Uvoľňuje sa dých, jazyk sa dotýka horného podnebia, kto pozná čínsku medicínu, tak tým sa uzatvára malý nebeský okruh, sa to volá v čínskej medicíne, to je vlastne energetický tok spredu a zozadu tela. A zároveň je to taká poloha, kedy sa netvoria sliny, takže výhodná pre dlhú pozíciu. Zuby sa nedotýkajú a ruky sú v tzv. Mudre, to vyzerá asi nejako takto. To je tento zazen alebo set budhu je jedna z techník. Ja mám teda pripravené súbor viacerých techník, ktoré sa používajú v zene, aby sa dalo hovoriť o zene ako o sústave techník, tak musím spomenúť aj tie ďalšie, ale myslím, že aby sme toho nemali naraz veľa, tak poďme k tejto pozícii, že ja som teda povedal, ako je to v zene a prečo
je táto poloha a prečo je taká akože najvýhodnejšia. Sú, ty si spomenul, že tiež sa sedí, tiež s vyrovnanou chrbticou, boli tam akurát zatvorené oči. A keby sme išli do takých ako detailov, že u nás sa naozaj dba na to, aby sa to temeno tlačilo hore. Je tam aj u vás tento, ako táto pomôcka na udržanie tej chrbtice vyrovnanej? Alebo sa to až takto dopodrobná tá pozícia u vás nevyžaduje? Vlastne v minulosti sa také veci veľmi neriešili. To sa riešilo tým, že keď sa stavali kostoly alebo teda kaplnky v kláštoroch, tak sa stavali častokrát drevené a nie veľmi pohodlné a takže častokrát teda tá opierka bola pri stene a bola oveľa vyššia ako človek. Takže keď pri tom sedel, tak mal proste vyrovnanú chrbticu. Ale nejaké také návody z dávnejšej minulosti, o tom som veľmi nepočul, že by také niečo bolo. Takže to bolo Ja, ja, ponechané na niečo ja, iné. ja jeden mám. Áno. Jak som spomenul, som v Trenčíne, tu je Skalka, kde sídlil Svorát, Andrej Svorát. A tam na skalke je nápis, že on používal na to, aby bol, že sedel v meditácii, tak používal, že si nechal, urobil si takú obruč, zavesil si kamene a keď zaspával, tak sa buchol hlavou o ten kameň. Ale logicky, ak to má fungovať, tak musel byť vyrovnaný. Musel sedieť vyrovnane. Inak by to proste mechanicky to by nefungovalo. Takže síce je tam napísané iba toto o tých kameňoch, ale viem si domysleť teda, že musel sedieť tiež nejakým spôsobom vyrovnane. Takže to je taká pikoška, že ja o jednom popise viem. Áno, viem o tom a na skalke je aj obraz. On vlastne je v takom otvore nejakého stromu a znútra má pichliače, teda nielen okolo hlavy, ale aj nižšie, aby kedykoľvek by sa nejako Áno. naklonil, tak aby ho to zobudilo, alebo teda upozornilo dosť tvrdým spôsobom. No a tak to patrí k rôznym druhom askézy, ktoré boli, ale nebolo to nejako všeobecne predpísané. To bolo skôr tak, že bola to niekedy tradícia a k tým tradíciám patrili také veci, ako bolo bičovanie a podobne. No ale nebolo to tak, že by nejaká rehoľa napríklad mala takto predpísané, že každý musí niečo také používať. To nebolo. Takže nejaké individuálne prístupy boli a možno by sme našli viac, než len toto, čo mal ten Svorát a Benedikt. Teda Andrej Svorát a Benedikt bol potom teda jeho žiakom. Áno. No, ale keď sa chceme teda vrátiť k tomu, čo som vravel, tak vlastne tá potreba vznikla až takto pomerne nedávno, ale bola snaha hľadať, povedal by som, nejaký taký kompromis medzi tým príliš nájsť nejaký veľmi špecifický návod na polohu tela a tým, čo je hlavným cieľom. A keďže hlavným cieľom je vlastne vracať sa k úmyslu, tá modlitba tu vyjadruje dvojako, teda ten názov. V angličtine je to centering prayer, má to byť niečo, čo človeku pomáha dostávať sa do svojho vlastného centra bytosti a je za tým to, čo možno sa to nezdá, že to je v kresťanstve prítomné, ale je to od počiatku a to je to, že je to vlastne niečo podobné, ako bolo v starovekej Indii, to, že Atman je Brahman, teda, že Boh je nielen ten, kto je stvoriteľ sveta a niekto zvonku, kto stvoril vesmír, ale že aj je v centre všetkého, od skaly až po dušu človeka.
No a teda otvoriť sa vlastne tomu e, Bohu, ktorý je v centre mojej bytosti, tak preto centering prayer. A prekladá sa to do slovenčiny alebo do češtiny ako modlitba súhlasu. A to je zase preto, že má to byť otvorenosť preto, aby som sa ja skôr vyprázdňoval aj od myšlienok, od svojich plánov a tak ďalej a otváral sa tomu, čo je väčšie ako ja, teda kresťanským spôsobom povedané Bohu, ktorý môže a chce vo mne pôsobiť láskavo a to tak, že to sa netýka len mňa samého, ale vlastne môjho prepojenia aj so svetom, s prírodou, s druhými ľuďmi. Takže keď človek sedí sám, tak vlastne tá modlitba je vždycky, dá sa povedať, má aj spoločenský alebo dokonca ekologický rozmer, môžeme povedať, ak je chápaná naplno. No a tých prúdov, takých, ktoré vlastne hľadali to vyjadrenie, tak je niekoľko. Napríklad tam patrí tzv. Kresťanský zen. Teda to je to, keď sa kresťanskí mnísi otvorili zenovej meditácii, chodili do zenových kláštorov a dávali tomu kresťanskú interpretáciu a robili to viac menej tak ako zenoví mnísi. Ale potom aj meditácia, s ktorou prišiel kresťanská meditácia John Main, to zase bol anglický benediktín. A potom nejaké ďalšie skupiny, ktoré sa v nejakých detailoch líšili. No a teda ten kompromis spočíva v tom, že podľa možností čo najmenej nejakých veľmi konkrétnych obmedzení. Ide o to, aby človek si to vyskúšal a počase pravdepodobne sám príde na to, že keď nechce byť roztržitý, keď nemá zaspať, keď má byť naozaj bdelý, tak jednoducho musí nájsť polohu, ktorá mu v tom bude napomáhať a nebude ho od toho odvádzať. A na druhej strane, aby nebol zviazaný tým, že keby napríklad začali väčšina Európanov skúšať lotosový set, tak asi by prežili len čas s veľkou bolesťou a veľmi by im to asi tej duchovnosti aspoň z počiatku nepomáhalo, možno po dlhom čase a museli by naozaj všelijaké iné cviky robiť. Takže preto je to také hľadanie kompromisu. Ale z môjho pohľadu je to veľmi podobné. A pre tých, ktorí sú na to zvyknutí a napríklad v Ázii, keď sa sedáva veľa na zemi a telo sa na to trénuje od začiatku a nielen preto, že nielen teda pre mníchov, ale pre kohokoľvek, tak je to oveľa ľahšie a je asi ľahšie potom dať aj tie veľmi konkrétne podnety, ktoré sa týkajú aj ďalších častí tela, než len chrbtice. Ale myslím, že smerovanie, najmä ten, kto to praktizuje dlhší čas, tak by malo byť, pravdepodobne by malo ísť tým istým smerom. A v istom zmysle dokonca aj taký zdánlivo veľký rozdiel, ako je to, že otvorené alebo zatvorené oči. Otvorené oči teda zatvorené oči nechali kvôli tomu, že, že to chceli ponúknuť proste ľuďom, ktorí na to nie sú veľmi zvyknutí a cez zrak nám prichádza možno 80% podnetov, tak je to kvôli tomu, aj keď zase je tam presne to, čo si hovoril, že to viacej akoby zvádza na spánok. Dokonca keby sa merali vlny prístrojmi, tak by sa zistilo, že naozaj tento typ s zatvorenými očami má bližšie k tým vlnám, ktoré už sa blížia spánku. A tak je to, musí si každý proste nájsť spôsob tak, aby tá poloha mu pomáhala bdieť, byť pozorný, ale pritom čo najmenej sa nechať rušiť. Tak to tak na začiatok k tomuto. Keď chceš, tak môžeš ty ešte doplniť možno teda tie veci, ktoré chceš k tomu, čo si vravel o polohe, alebo vôbec teda o tej formálnej stránke takej vonkajšej meditácie zenovej. Tá vonkajšia stránka, to, čo vidí človek, ktorý teda by sa pozeral na to, ako meditujeme, tak by videl ľudí, ktorí sedia, nehybu sa. Sú v tichu, nie je tam žiadna hudba, je akurát tam nejaký oltár, kde je zapálená sviečka a tyčinka
A meditácia začína nejakým cinknutiami na zvonček, potom v zene sa všetko riadi zvukmi, takže aj prestávka je nejaké cinknutie a ukončenie meditácie je cinknutie. Ale samotná tá poloha, tu som popísal so skríženými nohami, to každý videl niekedy tú sošku Budhu, ako sedí. Ale dôležité je teda aj to, čo sa odohráva vo vnútri. A tam ide o to, na začiatku áno, nováčikovia majú veľký problém obsedieť v tejto polohe, alebo jej podobnej polohe. Je to na začiatku najťažšie, pretože telo sa proste ozýva, kolena bolia, trpnú nohy a podobne. Ale paradoxne počase je toto najmenší problém. Lebo my si celko rýchlo vieme zvyknúť na, ak chceme, že máme tú vôľu, tak to fyzické nepohodlie vieme dosť ľahko prekonať. Horšie je to potom s tým psychickým nepohodlím. A problém nastáva vtedy, keď sa človek príliš identifikuje so svojimi myšlienkami. V zene napríklad nie sú nejaké kontraindikácie, ako napríklad v psychológii som čítal o tom, že neodporúčajú meditovať takýmto spôsobom určitým ľuďom, ktorí majú nejaké diagnózy. V zene to není problém, pretože ten človek tam proste neobsedí ani minútu. Jednoducho, ak sa identifikuje s myšlienkami, tak tie myšlienky ho neustále zvádzajú, tú myšlienku ako keby prejaviť aj telesne. A ako náhle má kontrolovať to svoje telo, tak tá myseľ, ktorá není naučená kontrolovať samu seba, neukontroluje ani to telo. A jednoducho taký človek odtiaľ rýchlo odíde. Není to proste technika pre ňo. Ale pre ľudí, ktorí nájdu v sebe tú vôľu, že chcem vnímať to, čo je vo vnútri, vo mne, a teda môžem to nazvať tú božskú podstatu alebo budhovskú podstatu, tak najprv musím nejakým spôsobom sa naučiť nevnímať telo. Ono je to samozrejme presný opak, pretože pri tej telesnej polohe ho stále musím kontrolovať. Ale to je taká prvá myšlienka človeka, že v tej meditácii opúšťam telo. Potom zistí, že je to presný opak, že musí byť plne v tele a plne v prítomnosti, teda aj so všetkými zvukmi, obrazmi, vôňami a všetkým, čo tam je. Takže to je také prvé prekvapenie toho praktizujúceho, že myslel si, že pôjde niekam preč, ale pri tých otvorených očiach vlastne je stále tam, akurát je v tichu a v nepohybe. Následne prichádzajú teda myšlienky a tam sa učí ich nechávať prejsť. Počas meditácie tam niekto, kto to vedie, môže mať príhovor pre ľudí, takzvaný kusen, kedy sa hovorí, že to není príhovor pre intelekt, ale pre srdce človeka. Od srdca k srdcu sa hovorí. A skôr ide o ten tón hlasu, ako o samotné tie slova, ktoré sa hovoria. Tón hlasu a vyžarovanie toho človeka z tej meditačnej polohy alebo pozície. Čo sa týka tých mozgových vln, tak zenová meditácia sa merala, ľudí to na západe zaujímalo, čo to robí so psychikou človeka, tak tie mozgové vlny sú, tí, čo to poznajú teda z medicínskeho hľadiska, tak vedia, že sú nejaké tie hladiny alfa, beta a tak ďalej. A u tých vymeditovaných mníchov namerali mozgové vlny také, ako keď má človek v tom najhlbšom spánku, ale je úplne bdelý. Čo tomu západnému človeku proste nedáva zmysel, ako môže byť najhlbší spánok regeneračný a zároveň byť bdelý.
ale tá plná pozornosť toto dokáže. Telo proste, alebo mozog je v takomto stave uvoľnenosti, to uvoľňuje proste psychiku a má to tie pozitívne účinky, kvôli ktorým sa to teda doteraz dostáva už aj do psychológie pod slovom mindfulness, ale tým, že je človek bdelý, tak je naplnený pozornosťou, ktorú som už spomínal minule. Toto je teda jedna z techník, taká najdôležitejšia, ktorá sa v zene používa, ale pod zenom sa rozumie viacero vecí. A určite, čo viem teda o kresťanstve, tak to bude veľmi podobné. Ja teda spomeniem jednu z nich, že napríklad človek môže meditovať sám doma, ale robia sa týždenné meditácie spoločné. Oni majú svoj význam. A jeden z tých významov je, že okrem toho, že človek musí obetovať nejaký ten poplatok finančný, aby prispel na chod, na nájom toho priestoru a podobne, tak si musí vyhradiť čas. Čiže už je tam nejaké sebaobetovanie v rámci svojho voľného času, rodiny a podobne. A potom sú tam také veci, ako že môže mať na starosti oltár, teda pripraviť oltár na tú vec. Tam musí kúpiť kvety alebo niekde ich zohnať, musí tam dať nejakú obetu jedla, to znamená, že sa musí niečoho vzdať. A pripraviť to tak, aby to bolo, nazvem to, pekné, pretože krása je súčasťou takej ako boskej existencie, hej. Možno s tým niekto nemusí súhlasiť, ale osobne si myslím, že krása a funkcionalita idú spolu. Až keď je to spolu, tak je to ako plnohodnotné. No a potom môžu byť ďalšie ako keby role. Niekto môže mať na starosti nejaký hudobný nástroj, že je tam viacero hudobných nástrojov, takže počas ceremonie niekto má bubon, niekto má zvonček, niekto má tzv. Rybu, alebo teda žabu, že vyklepáva rytmus. To všetko sú nejaké úlohy, ktoré musí spĺňať, dať do toho tú pozornosť, naučiť sa to a všetci sa snažia synchronizovať. O kresťanstve viem, že teda oltáre sa robia a takisto ja som teda nebol ministrant, ale vidím to teda podobne, že sú tam určité úlohy. Bere sa aj toto v kresťanstve teda ako súčasť tej spirituality? Alebo je to skôr ako tradícia, že tak sa to robilo a... No, oltár sa používa najmä pri liturgii v kostole pre ľudí, čo nebýva spojené s meditáciou, s takouto kontemplatívnou modlitbou, respektíve keď tak s tou adoráciou, že vlastne na oltár sa položí v monštrancii sviatosť, Eucharistia, teda je to vlastne premenený chlieb, v ktorom veríme, že to je Božie telo. No a keď ale teda prídem k tomu, ako to môže vyzerať, tak áno, môže človek buď túto modlitbu v tichu, či to je modlitba súhlasu, meditácia, prežívať sám. Môže to byť v skupine, na hociakom mieste, kde môžu byť ľudia spolu v nejakej miestnosti, povedzme v kruhu. Môže to byť aj v kostole. Je teda dobré, aby tam bolo teda to podľa možností vonkajšie ticho. Áno, časom sa môže človek naučiť aj v menej priaznivých podmienkach to skúšať realizovať. No a kým ešte prejdem k práci s myšlienkami, tak chcem tu povedať takú vec, ktorá ma tak zaujala na tom, že to, ako to uvádzali teda tí
tí americkí trapisti. Teraz sa tak rozšírilo vlastne do celého sveta, tvoria takú sieť na internete, vlastne je to prepojené cez jednu stránku, tak uvádzajú vlastne také akoby dva pohľady. Jeden je taký viacej technický, že ako pracovať s myšlienkami alebo so svojím vnútrom. A druhý je taký vonkajší, ktorý človeku stále pripomína, že to, čo robí, nie je len nejaká čiste technická vec so sebou, ale že sa to týka vzťahu. Áno, treba to brať tak trošku, že to je pohľad taký antropomorfný, kde si predstavujeme Boha tak trochu ako nejakého veľkého človeka, ale myslím si, že aj tí ľudia, ktorí by s tým mali problém, tak jednoducho si to môžu potom premietať akoby do nekonečna a brať to naozaj len ako prirovnanie. A v jednej zo svojich kníh Basil Pennington má taký pekný obraz, keď hovorí, že keď otec sedí doma a má malého synčeka, si môžeme predstaviť nejakého trojročného, tak sa poteší, keď k nemu pribehne, keď opustí svoje hračky, kamarátov, vylezie mu do náručia a keď drží svoje dieťa, túli si ho k sebe, málo ho zaujíma, či to dieťa sa obzerá okolo seba, či jeho pozornosť preskakuje z jednej veci na druhú, či sa sústredí na otca alebo na niečo iné. Jednoducho dieťa si vtedy vybralo byť s otcom, je si isté jeho láskou, starostlivosťou, bezpečím. No a on tam potom dodáva, že v kontemplatívnej modlitbe my takto, ako by sme sa ukladali do takéhoto nekonečného náručia láskavého a naša myseľ tiež môže neposedne poskakovať, odvádzať nás do roztržitosti, ale dôležité je, aby sme sa rozhodli zostať istý čas v tomto stave, v tomto vzťahu a neodchádzali do niečoho iného. Tak to je ten vonkajší pohľad. Teraz ten vnútorný je veľmi podobný, lebo keď človek vysloví to posvetné slovo, napríklad svetlo, ako symbol toho, že súhlasí s tým, aby Boh v ňom pôsobil a snaží sa byť vlastne ticho, akoby nepokračovať ani v myslení, v ničom, tak to je aj vedecky dokázané, že náš mozog pracuje tak, že do toho ticha začne niečím vstupovať. Môžu to byť nejaké buď banálne myšlienky, spomienky, plány, čokoľvek, takisto emócie. A keď človek to praktizuje dlhšie, tak potom ešte ďalší typ, o ktorom môžem povedať neskôr, môže prichádzať. No a Thomas Keating je známy tým, že on, on sa snažil ľudí uviesť, lebo v kresťanstve dlhý čas to bolo tak, od janzenizmu, koniec novoveku, vlastne nejaké 200 ročia, možno až po polovicu 20. storočia, taký obraz Boha prísneho, ktorý nás vo všetkom kontroluje a tak. Čo ovplyvnilo proste dianie, zvlášť asi v západnej Európe, ale nejak sa to potom dostalo aj inde. No a on teda preto hovorí, ukazuje takéto, by som povedal, pozitívne obrazy, ako aj ten Pennington, tak hovorí, že máme byť na to pripravení. Keby za 20 minút prišlo aj 10 000 myšlienok, tak to nevadí. My máme len úplne v pokoji každú myšlienku nechať odísť. Predstaviť si ako prúd vody, po ktorom plávajú nejaké konáre alebo niečo a vlastne sledovať to ako pozorovateľ. A keď si všimnem, že som na niektorú z tých myšlienok naskočil, že vlastne moja myseľ ju rozvíja, sa s ňou vlastne stotožním, tak v tej chvíli, keď si to uvedomím, tak veľmi jemne si pripomenúť to posvetné slovo. On hovorí, že máme to vložiť do svojho vedomia ako pierko na stôl. Teda takým veľmi citlivým, jemným spôsobom sa zase vrátiť akoby aj s láskou k sebe samému, aby som sa nekarhal, k tej pozornosti. A keď to človek robí dlhšie, tak vlastne jeho vedomie si postupne bude zvykať na to, že aj keď tam budú prúdiť nejaké myšlienky, emócie, niečo sa v tom vedomí bude diať,
tak vlastne v akejsi hĺbšej rovine sa bude usádzať taký hĺbší pokoj, ktorý bude spočívať práve v tom, že budem schopný stále viac sa vracať do tej pozície pozorovateľa alebo svedka, čo je taká zvláštna vec, ktorú si človek nemusí uvedomiť, kým sa nezaoberá viacej svojim vnútrom, lebo vlastne znamená istú jedinečnosť nášho vedomia, že naše vedomie je také vnútorné pole, v ktorom sa spájajú jednak obsahy všetkých našich vonkajších zmyslov, to, čo vidíme, počujeme, cítime, chutnáme a tak, aj vnútorných, teda keď napríklad pociťujeme hlad alebo bolesť, ale okrem toho, že tam sa to všetko spája, na čo máme vonkajšie zmysly rozdielne alebo aj tie vnútorné, tak súčasne aj tá pozícia pozorovateľa, to je to isté vedomie, že ani v tom nie je rozdielnosť. Takže človek objavuje taký zvláštny svet, ktorý vlastne obsahuje pre racionalitu paradox, ale ktorý nás vlastne otvára tomu prekračovať snahu, ktorú tá naša racionalita nám ponúka, a to vlastne ovládať seba alebo aj svet okolo seba práve tým, že to uchopuje myseľ nejako racionálne a chce to potom riadiť. No a tu sa učíme, že vlastne to dosť dobre nejde a znamená to teda otvárať sa Bohu, tomu, čo nás presahuje, čo je nekonečne viac, ale vlastne bez našej veľkej námahy, ktorú racionalita nedokáže zvládnuť. Napríklad aj to, keď tu teraz sedím, tak ako sa harmonicky napájať iba počas jedného dňa s ľuďmi, ktorých stretnem, s prostredím, v ktorom som, tak to je pre racionalitu veľký problém. Ale keď sa takto vnútorne napájam na zdroj všetkého, tak vlastne v ňom tá harmónia v tom zdroji už je a ja vlastne sa iba na ňu nalaďujem. Číňania na to majú taký veľmi pekný pojem, to Wu Wei, to je také ako vykonanie nekonaním, teda to, že sa nalaďujem na prirodzené procesy, čo oni reprezentujú tým pojmom Tao, ktoré má vlastne tie dve zložky a vlastne vyjadruje tú harmóniu. Tak takéto niečo bez nejakých takýchto pekných symbolov, povedzme, ako je to v tom, teda v tej čínskej filozofii, tak je aj tu. No a to potom človeku dáva, by som povedal, že taký pocit, že na jednej strane mu záleží na tom, aby to prehlboval, podobne ako keď nám záleží na nejakom človeku, pretože ho máme radi, tak chceme aj toto nejako rozvíjať. Vieme, že tým pracujeme aj sami pre seba a na sebe, na svojom nejakom seba zdokonalovaní, ale pritom nemáme v sebe takú tú stuhnutosť, keď niečo ako strašne chceme svojou vlastnou vôľou, že vlastne dokážeme byť potom taký viacej, by som povedal, akoby oslobodený. To, čo moderná psychológia nazýva flow, teda to je také plynutie, také konanie vlastne s akousi ľahkosťou niečoho, tak aj vlastne tento vnútorný postoj, to bytie v tichu by sa malo počase premeniť na to, aby to bol aj nejaký výkon, že tam do toho niečo vkladám, že ma to niečo stojí, neprichádza to nikdy úplne samo, aj keď to človek robí dlho. A na druhej strane do toho vchádza stále väčšia ľahkosť a bez nejakých veľkých pozitívnych emócií aj taký základný pokoj. A ja by som povedal, že aj taká tichá radosť, no a niečo, čo máme radi aj vo vzťahoch, akoby taký pocit aj prijatia, základnej nejakej také istoty životnej. Tak to všetko do toho tak postupne vstupuje. V Zene sa hovorí niečo podobné, že o tých myšlienkach, že myšlienky sú ako hostia do domu a niekedy ten host není zrovna vítaný. Hej? Takým hosťom môže byť nejaký zlodej.
ktorý kradne pozornosť, hej, že chce tam proste kradnúť. No a keď pán domu musí byť pozorný, aby identifikoval teda toho zlodeja a vedel ho vyhnať, alebo ak je to host, ktorému sa nechcem venovať, tak nemôžem ho vyhodiť, ale nemusím ho ponúkať čajom. Tak sa to hovorí, hej. Že keď proste sa mu nechcem venovať, tak sa mu nevenujem. To je také prirovnanie, že ako sa pozerať na tie myšlienky, ktoré prichádzajú. A to nekonanie, o tom sa hovorí takým spôsobom, že treba sa opustiť. To znamená, nie opustiť telo, ako si to niektorí ľudia zle vysvetľujú, ale treba zabudnúť na seba. Pretože kým to ego proste seba registruje ako niečo dôležitejšie, ako to okolie a dokonca aj ako to fyzické telo, tak človek nemôže, je vlastne chytený v pasci tých myšlienok toho ega, toho seba potvrdzovania. Takže je dôležité ako keby zabudnúť na seba, na to svoje ja, aby sa to skutočné ja, ktoré je v pozadí, mohlo vynoriť. Potom ešte sa hovorí o nejakom aj rozplynutí tohto veľkého ja v niečom, čo teda si spomenul ako Brahman, ale to je už také ako vysoké satori, sa tomu hovorí v japončine, alebo samádhy v indickom, neviem, aký je to výraz, či páli, alebo sanskrit. No a tieto duchovné stavy, ale v zene sú ako súčasťou, ale nie je to cieľ. Hej? Je veľmi dôležité, v zene sa to stále opakuje, že v zene nie je cieľ. Nesedí sa z nejakého dôvodu, že chcem byť zdravší, alebo chcem dosiahnuť tie duchovné stavy. O satori, ako to je ten výraz pre nejaké pochopenie väčšej pravdy, sa v zene hovorí tak, že samotný zazen je satori. Že už to, že ten človek tam je plne prítomný, aj keď teda môže mať hlavu plnú myšlienok, môžu ho boleť kolená, stále ho to vracia k tomu, tak už len tá snaha, že je v tej polohe, je v tichu a necháva vyvstávať všetky tieto nepríjemné veci, tak to už je satori. To už je ten druh osvietenia. Že není niečo viac, čo by musel ako keby dosiahnuť. Už to samotné je ako to, čo treba. Není nič navyše. Jak môžem ešte, tak by som potom môžeš pokračovať, že aj tu Keating hovorí tiež o typoch myšlienok a niektoré sú veľmi podobné tomu, čo si vravel. On hovorí o bežnom blúdení predstavivosti, potom také, keď cítime príťažlivosť alebo nespokojnosť, potom to, keď zažijeme nejaký vhľad a vnútorné pochopenie, keď vlastne z toho máme až taký zážitok, aj to treba nechať bokom. Potom to, keď si uvedomím, že robím to dobre, alebo aký úžasný pokoj zažívam, tak aj to treba nechať. A potom to môžu byť aj myšlienky, ktoré sa vynárajú z uvoľňujúceho sa nevedomia, a teda niečo, čo môže byť hlboko zasunuté a čo môže mať zmysel sa k tomu vrátiť neskôr, ale opäť v tej chvíli nie. A potom k tomu, čo to nie je, tak to je podobné, že tá modlitba súhlasu nie je snahou dosiahnuť nejaký zážitok, príjemný alebo nepríjemný, alebo akýkoľvek. Ani nie je snaha dosiahnuť pokoj alebo útechu, ani snaha nemať myšlienky, ani snaha byť nastavený negatívne voči myšlienkam, ani snaha prehlušiť tie myšlienky napríklad tým opakovaním posvetného slova, ani nejaká analýza toho, čo prežívam. Teda nič také tam nie je. Čiže opäť dá sa povedať, že v tomto zmysle to je podobné. Áno, hovorí sa, že je to prehlbovanie vzťahu, ale vlastne
Je to také vyjadrenie, ktoré to už súvisí trošku s vierou, že vlastne akú si človek vytvorí alebo akú príjme takú metafyziku. To je také celkové zahrnutie toho, čo robím návonok, napríklad keď sedím v tichu, do celkového svojho pohľadu sveta. Tak tam to má zmysel povedať, že rozvíjam ten vzťah, ale keby sme o tom rozprávali do väčších podrobností, tak by sme pravdepodobne zistili, že je to kompatibilné s tým, možno ako o tom hovoria buddhisti, aj keby nehovorili o vzťahu. Ale som ťa ešte Mhm. prerušil, tak to som No. chcel také podobnosti nejako Mhm. vyjadriť k tomu, čo si vravel. Mhm. Ešte som chcel dodať k tomu slovu, o ktorom hovoríš teda, že sa vracajú ku nejakému slovu, tak v Zene sa hovorí, že keď vás vyrušia myšlienky a uvedomíte si, že vás ten tok odvial a potrebujete sa vrátiť, tak je dobre sa upriamiť pozornosť na dých, lebo dých je stále s nami, ten proste neodíde a keď upriamím pozornosť na dýchanie, tak upriamujem pozornosť na to, čo je. Není to proste predstava, je to to, čo je tu reálne je a vždy to tu bude. Kým budem žiť, tak to bude dých. Ale aj ten dých, napríklad myslím, že vo vypasáne sa priamo sústredia na dých. V zene je to len taká, ako keby vrátim sa naspäť, aby som bol v prítomnosti, ale potom sa znova jednoducho pustí aj toho dýchu a je tam len čisté vnímanie toho čo je, všetkého takého, ako to je. Nesnaží sa to že zlepšiť. Jediné, čo sa udržuje, je tá poloha tela. Hej. Je to zároveň aj ako senzor, keď znovu ukážem tú polohu, tak tie palce majú ten význam, že keď je človek unavený, tak oni prirodzene klesnú. A keď sa dotknú, tak viem, aha, som bol unavený a zaspávam. A naopak, keď ich moc tlačím a cítim, že ich tlačím oproti sebe, tak som napätý. Takže je to taký senzor, ktorý takým jemnučkým dotykom tých palcov si udržujem takú ako spätnú väzbu na to, či v akom som stave. Je A to z toho, čo podobné ako to je Andrej Svorel, len trošku jemnejšie. áno. A ja si myslím, že veľa si ľudia o tom domysleli, že on naozaj, ja si myslím, že on si naozaj robil len to, že dal si kamienky a keď náhodou zaspal, tak ho to trošku akože buchlo. Nemyslím si, že sa nejak moc týral. Že skôr, keby poznal polohu Zenu, tak možno by to aj nepotreboval, lebo v tej polohe zazenu alebo sedu budhu má človek takú pevnú pozíciu, že nepotrebuje. Tí vymeditovaní ľudia dokážu tak v podstate aj spať, doslova by som povedal. Hej. Mhm, Ale vrátim sa ešte k technikám. mhm, Ďalšia technika, ktorá sa používa, sú tzv. Odosobnenia, sú to stretnutia na nejakých, buď v kláštore, alebo niekde inde, kde sa stretnú meditujúci na niekoľko dní a každý má, je tam nejaká, vytvorí sa vždy na začiatku určitá hierarchia, že každý dostane nejakú úlohu. Tí skúsenejší sa starajú o oltár, o riadenie, organizáciu a tak. Potom sú tam takí, čo sú napríklad kuchári, takí, čo robia obsluhu, servis, sú ďalší, ktorí sú úplní začiatočníci, tak aspoň teda zametajú alebo vysávajú, umývajú riady a podobne. A počas týchto odosobnení alebo sešinov japonsky sa pracuje, medituje. No a keďže sú tam interakcie ľudí, no tak a často oni sa nepoznajú, lebo to není uzavretá komunita, sa stretnú len na tie meditácie, tak samozrejme dochádza aj ku rôznym ako šarvátkám vnútorným, pretože tam sa nebere ohľad na to, či je niekto 50-ročný majiteľ 10 miliónovej firmy, alebo je to proste žena v domácnosti. To nikoho nezaujíma. A tak proste ten človek, preto sa tomu hovorí odosobnenie, lebo sa musí odosobniť od toho, čo je vonku. A na ten čas tej meditácie, toho stretnutia, toho odosobnenia nasleduje tok toho, čo sa tam deje.
A toto je jedna vlastne z ďalších techník toho, ako pracovať s ľudským egom. Že on sa musí odozdať tej harmonizácii toho priestoru. Je niečo podobné teda aj v kresťanstve, že sa takto ľudia stretávajú aj na niekoľko dní a tam práca, modlitby a podobne? No, bolo to teda v dejinách kresťanstva, v kláštoroch a teda odchádzali v tých prvých storočiach na púšť mnísi, pustovníci, ale takýto štýl vlastne začína od Ignáca z Loyoli a jezuitov. Oni vlastne prišli s myšlienkou duchovných cvičení, to je od, neviem, 3 dní, týždeň a potom až po 30 dní, čo majú jezuiti raz alebo dvakrát za život, tak vlastne je to presne takýto čas. Väčšinou to však býva tak, že keď sa zíde skupina, tak nerobia nejako väčšinou spolu. Čiže majú spolu povedzme liturgiu a tak, ale tam nebýva veľmi, nie je to úplne zvykom čas na prácu. Môže to byť. Ja som zažil práve s jedným našim francúzským bratom tie zenové kresťanské duchovné cvičenia a tam sme presne striedali meditatívnu prácu, zenové sedenie, meditatívnu chôdzu, výklad a prípadne otázky a odpovede. No a potom tu bývajú potom možno nejaké iné skôr aktivity, ktoré už sa nevolajú duchovné cvičenia, kde trebárs je viacej tento kontakt, práca v skupine. Tak ja som to zažil na kurze, keď som chodil do Polska, že sme mali prednášky, lekcio divina, teda práca s písmom, s textom a potom práca v skupine, také workshopy, kde bol presne tento rozmer, že tam sme vlastne ako keď sa robí v terapeutických skupinách, naražali na seba svoje ego, naše prežívanie. Ale vlastne aj v tej tichej meditácii ja vnímam, že sa to veľmi deje. A keď som si nedávno pripravoval do Olomouca také predstavenie majstra Eckharta, ktorého sme minule počuli, ako si ho čítal, tak on má jednu z takých myšlienok, že hovorí, že keď máš v hlave iba jednu svoju myšlienku, už to úplne zaplní priestor a nemôže tam vstúpiť Boh. Tak to vlastne ukazuje tak trošku samozrejme zveličenie na to, ako veľmi záležalo na kontemplácii, na kontemplatívnej modlitbe a na tom, ako hľadať prirodzený, nenásilný spôsob, ako teda sa vyprázdňovať. A teda nielen od myšlenok nejaká technika, lebo dôležité aj na tej modlitbe súhlasu je prepojenie s každodenným životom. Že tu nejde o to splniť si nejakú povinnosť, za ktorú získam nejaké body alebo niečo také. Ale celé to má zmysel vtedy, keď ma to prepája s mojou každodennosťou. No a napríklad tá práca s myšlienkami, tak to môžem aj z vlastnej skúsenosti povedať, že keď sa učím takto pracovať, vnímať svoje vnútro a nechávať to, čo prichádza, aj odísť, tak povedzme, nenaskočím tak rýchlo napríklad na svoj hnev alebo na nejaké iné svoje emócie, pretože vlastne vnímam ten tok a možno nie hneď, ale rýchlejšie si to všimnem a zostáva vo mne akoby nacvičené už niečo, ako s tým môžem pracovať. A potom je to ale aj, by som povedal, na takej úrovni, ktorú ani nie som schopný vnímať. Že ja môžem počase vidieť výsledky. V Evaníliu je taká jedna pekná pasáž, že Božie slovo je ako semeno, ktoré keď roľník zasadí, tak potom či bdie alebo spí, tak ono rastie. No a tu na ten čas, keď človek vlastne zdanlivo nič nekoná, nezískava žiadne nové informácie, nepracuje na ničom. Jediná jeho aktivita je v tom, že sa snaží teda o ten postoj, o ktorom sme vraveli, tak predsa počase vidí, že naozaj v ňom niečo rastie. Ale nemáme nejaký senzor, ktorým by sme to vnímali. Takže je to taký... A je to aj dobré. Myslím si, že to nás učí takej pokore a je to súvisí alebo súhlasí to s tým, čo si hovoril, že
keby sme si dávali nejaké veľmi konkrétne ciele, tak už sme v takej tej ľudskej oblasti akoby súťaženia sami so sebou alebo s druhými a o to nejde. Čiže tie všetky veci nejako treba zanechať, ale predsa len sa čosi deje, lebo to nie je tak, že keď to robíme, tak sa ani nič nedieje. My síce nemáme tu nejakú snahu a konkrétne ciele, ale tým, že sa odovzdávame, tak predsa sa toho deje veľa. No. Od tom ako semene, ktoré pôsobí, tak sa v Zene hovorí o karme, lebo to vychádza teda z tej indickej tradície. Náš majster dáva také prirovnanie, že mal priateľa, ktorý robil vykopávky vo Francúzsku pri nejakej starej, pri nejakom hrade alebo niečo takom. A zrazu tam mal nejakého priateľa botanika, ako mu ukázal, že čo robí. A ten botanik tam proste našiel nejaký druh durmanu, ktorý už niekoľko storočí je vyhynutý. A zistili, že to semiačko proste bolo niekoľko metrov zemi, nemalo podmienky na vyklíčenie a keď robili vykopávky, tak to semiačko sa dostalo na povrch. Aj po niekoľkých storočiach dokázalo vyklíčiť a proste ten durman sa obnovil. Hej. A to dáva ako príklad toho, že také tie karmické následky, oni nemusia byť aktívne, ale tou pozornosťou, tým čistením ako nevedomia, kontempláciou, tak sa môžu objaviť aj tieto staré semená, ktoré okamžite iba čakajú vlastne na vhodné podmienky. A preto treba byť neustále ostražitý voči. A teraz už sa dostávame teda ku niečomu, čo môžeme nazvať, že morálka. Aj napriek technike, keď sa človek teda venuje nejakej veci, že dáva veľa pozornosti, čo môže byť vlastne hoci ktorý vedec, hej? Že celý život dáva pozornosť na jednu vec, tak ešte tam treba niečo navyše, aby sa dalo hovoriť o tej ako spiritualite, čo je vlastne, ako, ja to nazvem morálka. A tam si myslím, že je veľmi dôležité to, čo je v Zene, práve tie odosobnenia, tie spoločné cvičenia, lebo tam sa kultivuje táto oblasť. Práve tam dochádza k tým nárazom, tým treniciam ega, tomu, že sa musím odosobniť. A tak sa tá technika kultivácie v zazene spája s kultiváciou ako keby morálnou. A toto dohromady sa až dá nazývať zen. Samozrejme, aby to bol zen, tak ešte sú tam také veci, že je tam potreba majstra, že je tam niekto, kto zabezpečí, že tie správne techniky sa odozdajú od učiteľa k žiakovi. Ale to je už vlastne potom o tradícii toho, že nejako to fungovalo od toho roku 900, postupne sa to vyvíjalo, pridávali sa jednotliví majstri, pridávali nejaké veci, ale je to už proste dosť dlhá doba, kedy sa toto nemení a zostávajú tie základy vlastne tie isté. Stretnúť sa, sú tam jednotlivé úlohy, práca, meditácia a rozchod. Aj ten rozchod je vlastne dôležitý v Zene, pretože sa nevytvárajú také ako keby uzavreté komunity, ktoré by sa seba potvrdzovali. Že si vytvoria svoju organizáciu, svoju štruktúru a teraz si navzájom dávajú svoje diplomy a podobné veci, hej, a navzájom sa potvrdzujú, že tak sú správne. Medituje sa niekde a potom sa rozídu. Stále sa hovorí o sanghe, teda akože spoločenstve ľudí, ktorí sú nejak v kontakte, navzájom si aj nejako pomáhajú, ale není tam to také ako uzatvorenie, že žijeme spolu v nejakom mestečku a tam skupujeme pozemky a podobne. Hej, toto v Zene sa nikdy nedialo. A keď sa to začalo diať, tak tí majstri to veľmi rýchlo zlikvidovali. A myslím, že to zlikvidovali práve pre toto. Aby človek išiel do života,
a tam v tej komunite, tej svojej, použil tú svoju vykultivovanú pozornosť, súcit a všetko to pozitívne, čo z toho vychádza, aby to použil pre ostatných ľudí okolo seba. Ja Spomenul môžem... si, spomenul si aj, že si bol teda na nejakom sústredení zenovo-kresťanskom a ty si vlastne povedal aj ďalšiu techniku, ktorá sa tam používa, to tá meditačná chôdza, čo je vlastne náhrada ako keby za zenu, pretože pri dlhom sedení bolia nohy, chrbát, tak sa postaví, ale v meditácii sa pokračuje ďalej. Mhm. Iba to som chcel doplniť ešte k tým Dobre. technikám. Myslím, že sa blížime k záveru. Tu môžem potvrdiť, že naozaj pekne si povedal taký ešte širší kontext toho všetkého, čo platí určite aj v kresťanstve, a to je teda tradícia, potom odovzdávanie od tých skúsenejších, môžeme tak povedať, k nováčikom. Mm, A potom aj to, že aj keď sa odchádza akoby do ústrania, či už je to na tie duchovné cvičenia, alebo však už v tých prvých storočiach odchádzali na púšť, tak zmyslom nie je sa izolovať od zlého sveta, ale učiť sa čerpať, poznávať sám seba, aj, by som tak povedal, stratégie svojho ega. Preto by som sa nechával preniknúť niečím väčším, ale vlastne cieľom je napokon vrátiť sa do sveta a učiť sa zjednocovať sa so všetkým. To samozrejme nie je ani v plnosti, ani v kresťanstve. Aj samotné kresťanské cirkvi sa postupne rozdeľovali a teraz posledných 100 rokov hľadajú spôsob, ako sa zjednocovať, a dokonca sa otvárajú aj medzináboženskému dialogu. Ale je to proces, ktorý ukazuje, že či už na úrovni jednotlivca, alebo teda aj na úrovni veľkého spoločenstva, tak je to taký náročný proces, v ktorom e, sa učíme, by som povedal, tak s pokorou vnímať, že toto moje spoločenstvo nie je to ideálne, že všetci teraz staňte sa kresťanmi, my, pozrite, my sme už dokonali, my to tu máme, a tak to nemôže vlastne nikto povedať. Takže to, že stále akoby máme na čom pracovať, tak je v tomto zmysle z môjho pohľadu aj niečo dobré, čo nás proste učí takej zdravej pokore. Teda nie, že by sme sa sami uponižovali, ale to, že vnímame, že ja ani moje spoločenstvo nie je centrom vesmíru, okolo ktorého sa má všetko točiť, ale my všetci sa máme podriadovať väčšej harmónii, ktorá nás prekračuje. Krásna myšlienka, ďakujem. Tak ako ty si prišiel sadnúť na zazen, čo si veľmi vážim, tak veľmi rád by som prišiel aj ja, ak by bola možnosť na nejakú meditatívnu akciu. A ak by som mohol navrhnúť ešte jedno stretnutie, tak mám zo pár takých zaujímavých vecí. Jedna je takáto knižka Dno a Áno, áno. Dno za bezednou. Je to nemecká mystika medzi Eckhardtom a Bohmom. A je tam veľmi veľa zaujímavých myšlienok, ktoré by sa dali už tak ako na takej teologickejšej úrovni rozobrať. Mhm. Keď to zosumarizujem, tak najprv sme si povedali, čo to je vlastne tá spiritualita, teraz sme si povedali, aké sú techniky. No a takú tretiu časť navrhujem teda, že by sme si pozreli tak ten výsledok, ktorý potom sa dostal do takýchto kníh, alebo tu mám druhú knihu Zrcadlo prostých duší. Mhm. Hej. Potom sa toho Eckharta, z ktorého som čítal počas meditácie. No a nejaké spojenie nejaké buddhizmu a kresťanstva. Toto je kniha, kde sú prednášky nášho majstra Sando Kaisena, ktorý mal niekoľko prednášok čisto len ku kresťanstvu a zenu. Mhm. Takže ďalšiu tému, na ktorú už sa bude musieť viac pripravovať, pretože to sú hlbšie mystické myšlienky, tak by som navrhoval takúto.
Dobre, dohodneme sa rád a myslím, že to ale naozaj trošku potrvá vybrať si, že ktoré texty a trošku sa na to pripraviť a tak, ale budem Určite rád. pošlem dopredu nejaké, lebo toho je veľa, takže také najhlavnejšie, ktoré by mohli byť zaujímavé, aby sme si ich nejakým spôsobom porovnali. Dobre, tak vďaka za milé stretnutie ďalšie. Všetko dobré a naozaj budem rád, keď sa stretneme, či už teda pri zenovej meditácii v Trenčine alebo niekde inde, alebo pri kresťanskej modlitbe súhlasu. Super, ďakujem, teším sa Tak na to. všetko dobré. Pekný večer. Ak sa vám moja relácia páči, odoberajte, lajkujte, zdieľajte a podporte platbou na účet. Ďakujem.